Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa a dneska tu máme vianočný špeciál z varenia. Budeme variť vianočku, aby ste si na Vianoce mohli spraviť pekne krásne vianočku. A čo iné je vianočnejšie ako práve vianočka. Na prípravu vianočnej vianočky budeme potrebovať 250 ml vlažného mlieka, 100 g cukru, jeden vanilkový cukor, 125 g rozpusteného masla, 2 vajcia, štipka soli, 250 g hladkej múky, 400 g polohrubej múky, 1,5 lyžičky sušeného droždia a 100 g hrozienok. My sme sa rozhodli, že pred Vianocami si spravíme samozrejme vianočku. Nebudeme to robiť ručne, ale máme tu pomocníka, ktorý nám to vlastne to cesto zmiesí. Mne stačí to len nasýpať do nádoby. Takže vybereme si nádobu, ktorú máme v tomto. A dáme si ju sem. Tu máme aj pripravené všetky veci, ktoré budeme potrebovať. Môžeme začať miešať. Takže mám tu odmerku a do nej ideme naliať 250 ml. Ešte otvoriť. 250 ml mlieka, vlažného mlieka. 100, 200 a 250, dobre. Mlieko odložíme a toto sem nalejeme. Potom máme 100 g cukru, takže váha je pripravená. Ja si to trochu posuniem. A nasypeme tam 100 g cukru. Teraz dáme vanilkový cukor z takéhoto normálneho balenia. No, to je proste jeden celý. Tam nasypeme. Máme tu maslo a potrebujeme presne 125 g masla. Môžete si ho aj rozpustiť, ale my si ho nakrájeme na plátky a hodíme ho tam tak. Čipané, neviem, či nám to vystačí. Potom, ako dáme maslo, rozbijeme dve vajíčka. Rozbijeme vajíčko a pošleme ho tam. A druhé vajíčko, spravíme to isté, samozrejme. Dáme štipku soli. Nedívajte sa, v akej to je nádobe. Proste je to nádoba u nás na sol. Potom to tam ide hladká múka a tej bude konkrétne 250 gramov. Hej, gramov. Keby ste to náhodou prehnali, nemusíte odoberať. Môžete dať menej tejto múky. Tejto tam ide 400 gramov. Dáme 1,5 lyžičky sušeného droždia. Ja tu mám takú úžasnú odmerku. Teraz to dáme do pekárne a keď si možno hovoríte, že a kedy tam pôjdu hrozienka, naša pekáreň má super možnosť, že to tam prihodí po čase. V čase príprave cesta. Tu máme hrozienka a nasypeme ich sem. Tí, čo nemajú takúto úžasnú pekáreň, musia v polke prípravy cesta to tam nasypať do toho cesta. Spustíme kysnuté cesto a čakáme 2 hodiny aj 20 minút a púšťam. V tejto časti videa sa mi pokazil zvuk, hlavný zvuk, tak to budem celé donatáčať hlasom ako editor, takže aby ste boli vopred varovaní, že sa mení zvuk. A tu máte menšiu ukážku asi ako to vyzeralo. Dobre. No. Takže pomúčili sme si plochu, cesto sme si vybrali z pekárne, potom ako sme ho vybrali, sme ho vyklopili a ja som si odmeral, koľko to váži, aby som to potom vedel rozdeliť na 12 kúskov presne. Aby som povedal vlastne, prečo 12, my robíme dve vianočky, na každú potrebujeme 6 válcov, 6 prameňov, nevyšlo 112,5, takže to neviem úplne rozdeliť na tých 12 kúskov, ale tie malé detaily nevadia.
mám prvú gulku, najprv som si odvážil podľa toho, čo mi vyšlo v delení, podľa tých 12. Mám hotových všetkých 12 guličiek a teraz z nich spravím ešte krajšie guličky a potom z nich budem valkať pramene. Teraz z guličiek urobíme pramene, normálne ich vyvalkáme v rukách, aby, lebo keby ste to valkali s valcom tým, tak by z toho bola placka a nie prameň. Keď sme si vyvalkali 6 prameňov, tak teraz ideme zapletať. Ja vám sem dám postup, ale samozrejme to môžete robiť aj podľa mňa, ale ja to moc dobre nevysvetľujem. Na začiatku vianočky to zahneme, tak aby sa nám to neoddelovalo. Pravý prvý na ľavý prvý, ľavý druhý na pravý prvý, ľavý prvý na ľavý tretí, pravý druhý na ľavý prvý, pravý prvý na ľavý na pravý tretí, ľavý druhý na pravý prvý. No a vlastne tento postup opakujete až do nekonečna, až dokým sa vlastne nedostanete na koniec. Potom už ide to, že to tam tak podložíte pod tú vianočku a to je vlastne všetko. Prvá vianočka je za mnou a teraz ešte musím ísť urobiť druhú. Najprv si nachystám plech, na ňo si dám papier na pečenie a na ňo položím túto vianočku. Mám hotovú aj túto vianočku a teraz ideme tak ako aj tu predtým preniesť na ten plech, čo tam mám vzadu. Zapli sme si rúru na vrchný a spodný ohrev a nastavili rúru na 240 a teraz ideme oddeliť žltko od bielku, aby sme mohli s tým žltkom urobiť zmes, ktorú potom potreme celou vianočkou. Oddelíme si žltko od bielko od žltka. To bude už stačiť. Teraz si to dáme sem. A k tomu žltku, čo sme si sem dali, tak dáme 2 lyžičky mlieka. Jedno, druhé. A teraz to zamiešame. Chytilo to nádhernú žltú farbu. A teraz ideme potrieť naše 2 vianočky touto zmesou. Ani jedno miestečko nevynechať, aby to chytilo potom nádhernú hnedkastú farbu, priam zlatú farbu. Teraz druhú, tá mi už vyšla krajšie. Teraz si posypeme vianočku malými nasekanými mandlami. Keď nemáte radi mandle alebo hociaké iné orechy, tak to nemusíte robiť, ale my to máme radi a preto to robíme. Akurát sa nám zohrela rúra a môžeme to tam strčiť, ale je tu jedna dôležitá informácia a tá je, že prvých 5 minút to máme na 240 stupňoch a po tých 5 minútach to znižíme na 170 a pečeme pol hodinu. Vianočka sa nám upiekla, prešlo 35 minút a ideme to vybrať. Jaj, to je na tomto vysúvacie. Tak, poďme na drievko. Takže, vianočku máme upečenú, možno jem trošku prihorela, ale to je vedľajšie. A
To je odo mňa dneska všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nechajte like a odber, ak sa vám toto video páčilo. Jednoduché. No a toto je odo mňa všetko. Šťastné a veselé a uvidíme sa u nejakého ďalšieho videa. Zatiaľ čau.